Nicole, aké emócie sa v tebe miešajú po prvom neúspešnom vystúpení na turnaji? Pocity sú zmiešané, je tam hlavne smútok, pretože myslím, že sme podali veľmi obetavý výkon, hádzali sme sa do striel, blokovali sme strely, ale bez gólu sa hraje veľmi ťažko, mali sme niekoľko šancí, ktoré sme vlastne nevyužívali, tých šancí v týchto zápasoch nie je veľa, preto aj to málo, čo máme, musíme premieňať. Ďalšie to boli chyby, nezvládnutý koniec prvej tretiny, gól do šatne. Aj keď sme nabudené vyšli v druhej tretine, mali sme gólové šance, ktoré sme nepremenili a potom zlý úvod v tretej tretine hneď v prvé striedanie gól. To sú veci, ktoré v takýchto zápasoch rozhodujú. Mrzí ťa prehra o to viac, že Švédky boli dnes viac ako hrateľným súperom? Určite áno, práve to najviac mrzí, že sme dokázali odohrať super zápas, dá sa povedať vyrovnaný, bojovali sme, fakt brankárka nás podržala, podala perfektný výkon, už tam chýbal fakt len ten gól a verím, že keby ho dáme, tak ten tým by sa znova nakopol, možno by sa Švédky zlomili a ten výsledok mohol byť úplne iný. K dispozícii ste mali viacero presiloviek, vrátane jednej, 5-3, ale nevyužili ste ani jednu. Na čom v nich bude potrebné zapracovať, aby ste uspeli? Určite ukludniť hru, myslím, že boli tam chyby po nervozite. Určite spresniť nahrávky, aj z viac, dostrel, všetko strieľať na bránu, ono to odskočí, potom dorážať a ten gól tam musí padnúť. Myslím, že to nám práve chýbalo. Napriek tomu šance na postup ešte nie sú stratené, ale tromfy majú v rukách Švédky. Bude po tejto prehre náročné ísť do sobotnejšieho zápasu s Francúzskom? Zajtra máme voľný deň bez zápasu, máme len tréning. Určite nabudíme tým a spravíme všetko preto, aby sme najbližšie zápasy vyhrali. Určite sa nevzdávame, tá šanca tam stále je. Švédky môžu zakopnúť, takže my sa určite nevzdávame, dáme do toho všetko a veríme, že ďalšie zápasy vyhráme. Nikola, veľký zápas pre teba. Ako si ho videla z brankárskeho priestoru? Tak podľa mňa to bol super zápas, plný emócií. Ale tak pravda, že jak povedala aj Nikol, bez gólu sa nevyhráva. Švédky boli nebezpečné, mali mnoho dorážok a šancí. Ako sa ti chytalo? Pridával ti každý jeden zákrok na pohode? Tak chytalo sa mi ťažko, lebo boli strašne nepríjemné pred bránou, boli drzé, ale babi mi veľa pomáhali, takže sme si tak pomohli navzájom. Čo pre teba znamenalo v 18 rokoch si zachytať na takomto veľkom zápase? Tak pre mňa je to veľká česť a pravda, že to bola pre mňa veľká výzva. Tým, že mám 18 rokov a nie je to kvázi moja veková kategória, ale som sa šance chopila a som vlastne dala zo seba všetko na tom lade, čo som mohla. U zápasu bol fajn, dievčatá dodržiavali náš dohodnutý systém, mali dobrý pohyb. Žiaľ, dostali sme gól na konci prvej tretiny. Do druhej tretiny sme vstupovali s tým, že ideme dať gól. Nepodarilo sa nám to, mali sme tam pár šancí, ktoré sme nedokázali využiť. A druhá tretina skončila bezgólovo 0-0. Ten istý cieľ sme mali v tretej tretine, kde nemôžeme povedať, že dievčatá nechceli, mali veľkú snahu, strašne chceli. Bol tam veľa pozbudzovania, veľa dobrých pozitívnych emócií. Mali sme veľa dobrých striedaní s tým, že nedali sme gól a bez gólu sa žiaľ nedá vyhrať. Zápas rozhodli nepremenené presilové hry, či už 5-4, 5-3. A individuálne chyby, ktoré nastali zápas. Pán tréner, napriek prehre hrali dievčatá proti Švédom dve tretiny veľmi solidne. Rozhodla o osude stretnutia druhá tretina, v ktorej sa Slovenkám napriek viacerým šancem nepodarilo vyrovnať na 1-1. Nemyslím, že to bolo len druhou tretinou. Samozrejme, tie presilovky, čo sme tam mali, sú kľúčové a dnešnom hokeji rozhodujú zápasy. Ale aj v prvej a tretej tretine sme mali možnosť skórovať a tá streľba musí byť nebezpečnejšia, takže si myslím, že v každej tej tretine sme mohli rozhodnúť a sa to rozhodovalo až do konca. A my sme sa bili o výsledok až do konca, žiaľ Bohu, super dal 3 góly, my ani jeden.